Tak pozdravujem všetkých. Dneska zase zo Štrkov. Trošku sa zadarilo, prvý záber som nenatáčal, to bol taký menší, ale tento má okolo 17 kg. Takže spokojnosť, zabral na taký tigri orech, boilies od Meusu. Už idú jarné príchute, predtým som mal toho menšieho na Nutric Acid. To je asi taká rýchlejšia gula. Tam bol ešte za svetla a teraz vlastne tento druhý záber prišiel už po tme, koľko je, nejakých po 10. Takže teším sa, súboj klasika, iba pri brehu, ale sme si zabojovali, takže všetko dobré aj vám prajem a pekné úlovky. Čaute. Ideme pustiť toho šupináča.